Vedeme teda na sety 0, menia sa strany. Vážení diváci, pripravte si prosím vaše stupenky. Vyžadujeme našu tradičnú pomolu o Hyundai X35 na víkend, ktorý vedovala spoločnosť Motorka Prešov. Šťastného výhercu vyžaduje technický delegát tohto zápasu. A poďakovať môže majiteľ stupenky 1-1-5-1-6. Takže poprosím majiteľa stupenky 1-1-5-1-6. Nech príde k stolíku dopisovateľov. Jeden tam, 1-1-5-1-6, 6 km na hrát. Srdečne hlavu máme. Thank you.
Thank you.